Ideme čítať z Evanjelia podľa Matúša, kapitola 5, od veršu 17 až po 48. A v týchto modrých bibliách je to na strane 9 v Novom zákone. Nemyslíte si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov? Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Amen, hovorím vám. Pokiaľ sa nepominie nebo a zem, nepominie sa ani najmenšie písmenko, ani jediná čiarka zo zákona, kým sa všetko nestane. Kto by teda zrušil čo len jedno z týchto najmenších prikázaní a učil by tak ľudí, bude označený za najmenšieho v nebeskom kráľovstve. Kto ich však bude zachovávať a učiť, bude označený za veľkého v nebeskom kráľovstve. Hovorím vám, že nikdy nevojdete do nebeského kráľovstva, ak vaša spravodlivosť neprevýši spravodlivosť zákonníkov a farizejov. Počuli ste, že otcom bolo povedané, nezabiješ. Kto by však zabil, musí ísť pred súd. Ale ja vám hovorím, každý, kto sa hnevá na brata, musí ísť pred súd. Kto by povedal bratovi, hlupák, musí ísť pred veľradu. Kto by povedal blázon, musí ísť do ohnivého pekla. Keby si teda prinášal dar na oltár a tam si sa rozpamätal, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj svoj dar tam pred oltárom a odíď. Najprv sa zmier so svojim bratom a až potom príď a obetuj svoj dar. Pokonaj sa rýchlo so svojim protivníkom, kým si s ním na ceste. Inak ťa tvoj protivník odvzdá sudcovi, sudca strážnikovi a uvrhnú ťa do väzenia. Amen, hovorím ti. Nevídeš odtiaľ, kým nezaplatíš do posledného haliera. Počuli ste, že bolo povedané, nesudzoložíš. Ja vám však hovorím, každý, kto sa žiadostivo pozerá na ženu, už s ňou v srdci sudzoložil. Ak ťa teda pravé oko zvádza na hriech, vylúb ho a zahoď. Lepšie obídeš, ak zahynie jeden tvoj úd, ako keby celé tvoje telo bolo uvrhnuté do pekla. A ak ťa zvádza na hriech pravá ruka, ocekni ju a zahoď. Lepšie obídeš, ak zahynie jeden tvoj úd, ako keby celé tvoje telo prišlo do pekla. Bolo povedané, kto by prepustil svoju manželku, nech jej dá prepúšťací list. Ja vám však hovorím, každý, kto by prepustil svoju manželku, okrem dôvodu smilstva, vystavuje sa cudzoložstvu a kto sa ožení s prepustenou, cudzoloží. Ďalej ste počuli, že otcom bolo povedané. Nebudeš krivo prísahať, ale splníš Pánovi svoje prísahy. Ja vám však hovorím, aby ste vôbec neprisahali ani na nebo, lebo je Božím trónom, ani na zem, lebo je podnožkou jeho nôh, ani na Jeruzalém, lebo je mestom veľkého kráľa. Neprisahaj ani na svoju hlavu, lebo nemôžeš ani jeden vlas urobiť bielým alebo čiernym. Vaša reč nech je áno, áno, nie, nie. Čo je navyše, pochádza od zlého. Počuli ste, že bolo povedané oko za oko a zub za zub. Ja vám však hovorím, neprotivte sa zlému, naopak. Tomu, kto ťa udrie po pravom líci, nastav aj ľavé. Tomu, kto sa chce s tebou súdiť a vziať ti spodné rúcho, nechaj aj plášť. Ak ťa bude takto nútiť, niesť náklad jednu mílu, chod s ním dve. Kto ťa prosí, tomu daj a neodvracaj sa od toho, kto si chce od teba požičať. Počuli ste, že bolo povedané. Milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ja vám však hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca v nebesiach. Lebo On dáva vychádzať slnku nad zlými aj nad dobrými a zosiela dáž na spravodlivých a nespravodlivých. Veď keď budete milovať iba tých, čo vás milujú, aká vám patrí odmena? Či to isté nerobia aj mytníci? A ak budete pozdravovať iba svojich bratov, čo robíte navyše? Či to isté nerobia aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Ďakujem. Ak si hovoríte, že ak toto stihne všetko, tak nestihne, ale po skončení si dáme kávu a môžeme sa vrátiť a určite budú veci, ktoré sa vám nebudú pozdávať, čo poviem, alebo ostanú neodpovedané niektoré otázky z toho textu. Tak sa chceme potom vrátiť a môžete spraviť nejaké také, že môžete sa pýtať. Tak si, ak nejaká otázka príde, čo ti nebude jasné, tak si prosím ťa zapíš a potom sa k tomu vrátime tu po skončení. Dobre? Lebo určite
Určite také niečo bude. Pán Boh, tak te prosíme za to, aby slova o zákone a o Ježišovi Kristovi, aby si toto celé otvoril, lebo mnohému z toho nerozumieme vlastne, že čo ty chceš. A nielen, aby sme rozumeli, ale prosím, aby tvoje slovo bolo živé svojim duchom, nech premieňa aj v túto chvíľu. Amen. Poznáte to, že ja, vy kresťania, vy si len vyberáte z tej Biblie stále, že čo áno, čo sa vám hodí a čo sa vám nehodí. Dobre to robíte. V nedeľu si dáte bravčový rezník, čo je zakázané podľa Mojšovho zákona. To akože mňam, ale právo matke by ste zobrali na potrat. Každý ste oblečení z látky utkanej z viacerých druhov tkaniva, vlákna. Spodajte štítok, 60% bavlna, 40 polyester. Hej, toto je zakázané podľa zákona. To je OK podľa vás. Ale akože Pride a LGBT, to ste akože kresťania, ste veľmi proti takýmto veciam. Tak si vyberáte, že čo zo zákona áno a čo zo zákona nie. V sobotu ujdeš do roboty úplne v pohode a to je podľa Biblia zakázané a to porušuješ, ale keď sa ľudia navzájom spolu milujú a žijú spolu pred svadbou, to už zrazu je hriech. To už nemôžu, Boh s takým nesúhlasí. Čiže si vyberáte si z tých biblických textov, z tých zákonov, ktoré vám práve vyhovuje a z tých ostatných potom akože odsudzujete. Na, tam máš. Ako odpovedáte na takéto obvinenia? No, lebo tak farár v kostole hovoril a tá ja tiež tak si myslím. Alebo hej, dobre sa pýtaš, dobrá otázka, vieš, musím si to ešte premyslieť a potom ti to poviem. Lebo často nevieme, ako máme odpovedať na podobné otázky. Lebo starý zákon a tieto rôzne zákony a čo s ním je pre kresťanov paradoxne jednou z najmenej pochopených otázok. A dnes bude práve reč o starom zákone všeobecne a o Mojšom zákone konkrétne. A je to téma zákon, pri ktorej všetci driemajúci kostoly ožívajú, oči žiaria, lebo však obľúbená téma, zákon. Od nového roka sa sústredíme na túto Ježišovu najznámejšiu kázeň. Matúšovi 5 až 7 zaznamenal evangelista Matúš a dnes je ten naozaj slávnostný deň otvoriť spolu tieto verše. Si myslíte, že to je tak, že nadsázku dávam? Ale počúvajte. V roku 1457 vznikla v Kunvalde na Morave jednota bratrská. Prvá protestantská cirkev na svete. Skôr než Luther. A historik James Hutton píše o synode, ktorá bola v roku 1464, ktoré výsledok bol tento záväzok pre tých veriacich. Tam cituje, nadovšetko sa zaväzujeme k jednote viery v Ježiša Krista. Budeme spočívať v spravodlivosti a láske Boha. Budeme dôverovať živému Bohu. Budeme konať dobré skutky. Budeme si navzájom slúžiť v duchu lásky. Budeme viesť cnostný, pokorný, jemný, triezvy a čistý život. A tým budeme uisťovaní, že sa držíme naozaj pravdivej viery a že nám je pripravovaný domov v nebesiach. Počujete, čo vravia? Sme ospravedlnení Kristom, spočívame v jeho spravodlivosti, v jeho láske spočívame
A preto sa zavezujeme, že budeme žiť pre Krista. Je to ovocie ich viery, ich dobré skutky, ich potom budú uisťovať o tom, že naozaj tá viera je živá. A že majú nádej večnosti. Pokračuje Hutton. V každom detaili života, obchodnej, civilnej sfere i rodine, sa držali kázni na hore. Čo spôsobilo, že jednota bratrská svietila jasne ako mesto na vrchu. O tom sme pred dvoma týždňami rozprávali. V krajoch českých neboli ich doktríny, ale ich životy. Nie ich teória, ale ich prax. Nie ich názory, ale ich disciplína, to, čo ich zdobilo. V neskorších rokoch ich nazývali bratia zákona Kristovho. Svoje deti učili naspamäť apoštolské vyznanie viery, 10 Božích prikázaní, modlitbu Pánovu, potom 8 blahoslavenstiev a 6 Kristových prikázaní. 6 Kristových prikázaní pred chvíľkou Janka prečítala. Bolo vám povedané, ja vám hovorím. To je tých 6. To je to, čo o nich každé dieťa sa muselo naspamäť naučiť. Správne pochopenie vzťahu Krista a zákona z nich spravilo sol zeme a svetlo sveta. Boli mestom na vrchu. Takí velikáni ako Luther a Calvin o týchto ľuďoch z jednoty bratskej hovorili, že oni sú klenotom na korune cirkvi. Vo svojej morálke, zbožnosti aj v misii neboli žiadnou inou cirkvou doteraz prekonaní. Táto Ježišova kázeň vytvorila takú kultúru v jednote bratrskej, že ľudia videli ich dobré skutky a oslavovali ich Otca, ktorý je v nebesiach. Kiež by toto pochopenie a poslušnosť tejto Ježišovej kázni vytvorilo znova takú kultúru v cirkvi bratskej. Čo teda Ježiš hovorí v týchto veršoch? Čo vytvorilo takú krásnu cirkev? Úplne krátke by sa to dalo povedať, že Ježiš zákon naplnil, preto bojujme s hriechom naplno. Ak za chvíľku sa strátiš v tom celom texte a nič si nezapamätáš, tak toto si zapamätaj. Ježiš zákon naplnil, preto bojujme s hriechom naplno. To sú aj tie dva záchytné body, ktorých sa držte, ak všetko ostatné bude chaos. Ježiš zákon naplnil, bojujme s hriechom naplno. Tak to prvé, Ježiš zákon naplnil. Na začiatku, v tom 17. verši, vo vzduchu visí obrovská otázka. Ježiš je ten storočia očakávaný kráľ, s jeho príchodom prichádza jeho vláda, a Ježiš akoby odznova žil celý príbeh Božieho ľudu. Keby ste čítali to evanjelium, tak vlastne Ježiš vyšiel z Egypta, v krste prešiel cez Jordán a potom 40 dní bol na púšti, pokúšaný. A teraz je tu na vrchu. Je to iný vrch ako vrch Sinaj a v tom prvom prišiel zákon. A teraz tak tá veľká otázka znie, príde nový zákon. Príde nových 10 Božích prikázaní. Zruší sa tu starý zákon, alebo zákon pokračuje, nahradí ho, zmení ho. Čo bude s tým starým, keďže tu je ten nový? A táto otázka je kľúčová k pochopeniu celého Matúša. Dovolím si povedať, že Pavel a všetci ostatní písatelia vlastne túto otázku musia mať vyriešenú, keď píšu zbytok novej zmluvy. Čítam verš 17-18. Nemyslíte si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov? Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Amen, hovorím vám, pokiaľ sa nepominie nebo a zem, nepominie sa ani najmenšie písmenko, ani jediná čiarka zo zákona, akým sa všetko nestane.
Áno, je tu nová éra, je tu kráľ a jeho vláda. No nie je to tak, ako keď sa pri moci striedajú režimy. Ako keď liberálna demokracia nahradila diktatúru komunizmu, ktorý treba zmenu vo všetkom, na každej možnej úrovni, štátne inštitúcie, spôsob myslenia, učitelia, rozhodovania, fungovanie štátu, všetko sa. Staré musí byť nahradené novým. Jedno proste musí skončiť, aby to druhé mohlo začať. To nie je dobrý obraz vzťahu nového a starého zákona. Ježiš neprišiel zrušiť starý zákon. Mnohí aj v dejinách, aj dnes to tak vnímajú. Hovorili a hovoria skoro až o dvoch bohoch. Že je tu ten boh hnevu a boh súdu a teraz je tu boh lásky a boh milosti. A ten druhý nahradil toho prvého. Stará zmluva už nie je dôležitá, nahradila ju nová. Nie, nie, nie. Ani čiaročka, ani písmenko sa nepominie. Zákon tu bude tak dlho, ako tu bude vesmír. Kým sa všetko nenaplní. Hovorí, kým druhý raz nepríde v sláve, až tedy sa všetko naplní. Starý zákon je ako tieň a Ježiš Kristus je ako tá reálna postava, ktorá vrhá ten tieň. Prišiel som, aby som naplnil zákon. To je dôležitá informácia. On v podstate hovorí, že prečo prišiel Boh na tento svet? Prečo je tu vtelenie? Ježiš nehovorí, že prišiel som, aby som správne vysvetlil zákon. Že on je ten rabí, ktorého interpretácia je tá správna. Aj keď vidíme, že on to potom robí. Že je tu hovorené, ale ja vám hovorím. Dokonca nehovorí ani to, že on prišiel, aby dodržal všetky prikázania. Aj keď to, čo spraví, je, že on je ten naozaj ten dokonalý, dobrý Izrael, ktorý všetky požiadavky zákona zo svojej vôle, zo srdca dokonale spraví. Vďaka jeho dokonalej poslušnosti teba a mňa Pán Boh prijíma. A neprišiel ani povedať, že starý zákon to je prežitok. To je artefakt dejín. Ježiš tu odpovedá na tú predpokladanú otázku, že tak čo so zákonom, keďže tu je ten nový kráľ, slovami neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Ježiš je tým, na ktorého ten zákon a proroci ukazovali, jeho očakávali. Pavel hovorí v Rímanom 10, že cieľom zákona je Kristus. Cieľom zákona je Kristus, Rímanom 10:4. Zákon nekončí Kristom, zákon je naplnený Kristom. Všetko, o čom stará zmluva hovorila, sa v ňom naplní a Kristus svojim príchodom posúva tento plán dopredu. Svojim poslušným životom, smrťou a skriesením. Tento plán bude definitívne naplnený až pri jeho slávnom príchode. Asi najjednoduchšie to viem ilustrovať na zákone o veľkonočnom baránkovi. Izrael je v Egypte, je prenasledovaný, Pán Boh ho chce zachrániť. A v Exodus 12 máme zákon. Máme zákon o veľkonočnom baránkovi. Kedy sa má zabiť, aký má byť, čo sa s ním má spraviť. Je to zákon, ktorý predpisuje, čo sa má tam diať. Oni zabijú baránka podľa tohto zákona, aby nezomrel ten prvorodený. Baránok zomrie na miesto prvorodeného. A potom si rok čo rok, rok po, slávia slávnosť baránka podľa tohto zákona. 2 roky po, slávia slávnosť tohto baránka. 3 roky a tak ďalej, a tak ďalej. Pripomínali si záchranu z Egypta. Boh ich zachránil, ale potom príde iná záchrana. Pred nejakým iným kráľom. Boh ich zachraňuje. On vidia, že ten Egypt nestačilo. Teraz ten Pán Boh nás zachraňuje furt. Až začne rozmýšľať, že dobre, a kto nás zachráni od hriechu? Od toho najväčšieho nepriateľa, ktorý máme? Ku konečnej záchrane Ježiš prišiel, aby naplnil zákon. Jediný Boží syn, dokonalý bez hriechu a nečistoty, bol zabitý v deň, keď zabíjali veľkonočného baránka.
On je tá realita, ku ktorej zákon o baránkovi ukazuje. Otázka teda, že tak prečo teda cirkev a kresťania neposlúchajú zákon z Exodus 12 o baránkovi, je ten, že Ježiš Kristus je naplnením, je tou realitou tohto zákona. Už nemôžeme pokračovať v symbole, lebo tu je realita. Ale vo Večeri Pánovej si pripomína mi túto realitu a to, k čomu to ukazovalo. Ježiš naplnil zákon, my už nezabíjame ovečky, ale vo Večeri Pánovej robíme presne to isté, čo robili oni. Pozerali sa späť na Božiu záchranu, pozerali sa dopredu v očakávaní. Ježiš je cieľom zákona. Zákon na neho ukazuje. A tak čo s tým bravčovým teda? Keďže podľa zákonov o nečistom jedle, to je zakázané bravčové jesť, tak prečo? Môžu za to prasiatka, alebo kde je chyba? Tým, že Boh svojmu ľudu takéto zákony dal o nečistých a o čistých, im pripomínal ich nečistotu. Že nie všetko je vhodné do Božej prítomnosti. Že oni sú nečistí, nie sú vhodní do Božej prítomnosti. Znova, Kristus naplnil tieto zákony, vzal na seba nielen ten symbol našej nečistoty, ale realitu nášho hriechu. Náš hriech zomrel za nás, našu špinu vzal na seba a svoju čistotu, svoju spravodlivosť dal nám. Kresťan je vierou zjednotený s Kristom. Symbol dosiahol svojho naplnenia. Ježiš preto môže prehlásiť, že všetky jedlá sú už čisté. Prišiel som naplniť. Znamená, prišiel som byť tým, k čomu všetko to ukazuje. A to znamená, že máme nový prístup k celému starému zákonu, nový spôsob, aký musíme čítať, aký musíme rozumieť. Ježiš neskôr hovorí v tomto evanjeliu, že všetci proroci i zákon prorokovali až po Jána. A potom prišla realita. Jeden autor to vystiel tak, že Kristus prišiel, aby spravil skutočným to, v čo starý zákon dúfal. Nie ho zničiť a nahradiť ho novou a lepšou vierou. Ježiš Kristus prišiel, aby spravil skutočným to, čo starý zákon len dúfal. A nie ho nahradiť nejakou novou, lepšou vierou. Ježiš je ten, ktorý naplnením všetkého dokonale naplnil zákon svojou životom, svojou zástupnou smrťou za nás zobral kliatbu zákona, zachránil nás od trestu za hriech, Ježiš vzal na seba pri svojom skriesení triumfoval nad každým nepriateľom, telom, smrťou, hriechom, diablom. Sa hovorí, pozri na Krista, ale pozri na Krista. Hľad na neho, pozri. On je naplnením všetkého, v čo starý zákon dúfal. Kristus naplnil zákon. Keďže Kristus zákon naplnil, druhá vec je, bojujme s hriechom naplno. Poslaním Krista bolo naplnenie zákona, poslaním kresťanov je byť poslušným zákonu. A ja viem, že poslušnosť zákonu nie je podmienkou vzťahu s Ježišom Kristom. Je prejavom tohto vzťahu. Poslaním Krista bolo ospravedlniť hriešnikov a poslaním kresťanov je žiť spravodlivo. Ako tá jednota bratská. Oni spočívali z ospravedlnení a v láske Kristovej. A teraz žijeme naplno pre neho. Tí, ktorí naozaj sú s Kristom jedno vo viere, budú bojovať za to, aby sa mu podobali v skutku. Tí, ktorí majú ducha, nekašľú na zákon. Tí, ktorí majú ducha, majú zákon vpísaný do srdc. To hovoril Jeremiáš. Tá nová zmluva bude, že zákon nebude tam vonku na tých kamenných tabletách. Ten zákon bude vpísaný na vaš srdce. Nie, že skončil, len je naplnený, je inde. Príchod Krista zmenil spôsob, akým Boha uctievame. Tie bohoslužobné zákony a civilné zákony, ale nezmenil spôsob, akým žijeme. Apoštol Pavel napríklad hovorí v Rímanom 14, že niekto pokladá určitý deň za dôležitejší ako iný,
druhý hodnotí každý deň rovnako, tak nech je každý úplne presvedčený o svojom presvedčení. Hovorí o sobotnom dni, o dni odpočinku. Jedný tak a druhý tak a každý nech je presvedčený. No nikdy apoštol Pavel nehovorí. Niekto hovorí, že spať s kolegyňou je v poriadku, no druhý s tým už možno má problém. A každý nech si úplne je presvedčený o svojom presvedčení. To nikdy nehovorí. Nikdy. Zákon nie je niečo, vďaka čomu si zhromažďujeme zásluhy a na poslednom súde vysypeme to na váhy a uvidíme, dobre či zlé, ktoré vyhrá. Predtým hovorí, že blahoslavený je ten, ktorý vie, že je duchovne zbankrotovaný. Že nemá nič, čo by na tie váhy položil, čo by mohlo prevážiť tie zlé. Nemá nič. Blahoslavený, ktorý plače nad svojim hriechom, ten bude potešený. Ale tiež hovorí, že blahoslavený, ktorý je hladný a smedný po spravodlivosti. A tu je to zase. 19 a 20. Kto by teraz zrušil, čo len jedno z týchto najmenších prikázaní a učil by tak ľudí, bude označený za najmenšieho v nebeskom kráľovstve. Kto ich však bude zachovávať a učiť, bude označený za veľkého v nebeskom kráľovstve. Hovorím vám, že nikdy nevôjdete do nebeského kráľovstva, ak vaša spravodlivosť neprevýši spravodlivosť zákonníkov a farizeov. Majú byť hladný a smedný po spravodlivosti, ale ak nebude ešte vaša spravodlivosť väčšia než zákonníkov a farizeov, nevôjdete. To je znova hlad. Ale sa zastav aj trošku, že to, čo tu Ježiš hovorí, tí učeníci museli byť šokovaní z toho. Veď on hovorí o zákonníkoch a farizeoch. To sú ľudia, ktorí sú experti na toto. Oni svoje životy zasvetili jednej veci, dodržiavaniu zákona. A keď nie oni, tak potom kto bude? Že v tých nasledujúcich veršov, z tých šiestich zákonov, čo tam vidíme, vidíme, že Ježišova prekvapujúca diagnóza nebola, že by títo super nábožní ľudia brali zákon príliš podrobne, práve že ho berú príliš plitko. Bolo 613 zákonov v celom Mojžišovom korpuse, či čo ja, ak mi Max to povie, 246 príkazov, 365 zákazov. Títo chlapi však zákazy zľahčovali, aby zákaz zakazoval menej. A tie povolenia rozširovali, aby povolenia povoľovali viac. Napríklad, a mnohí to robíme tiež, v menejšej lásky. No Ježiš robí presný opak. Zákaz prehlbil a povolenie zúžil. Verš 21, nezapiješ. Ak to znamená, len že netečie krv, tak potom to sa asi aj dá dodržať. Si myslím, teda. Pár ľudí to už dodržalo. Zákaz, ktorý zakazuje menej. Alebo 31. O tom rozvode. Ak je podľa zákona v 5. Mojžišovej 24 povolené prepustiť svoju manželku, tak vymyslíme spôsob, ako by sa dala prepustiť jednoduchšie a skôr. Čiže vymysleli povolenie, ktoré povoľuje viac. A takýmto spôsobom si dokázali predstaviť, že by ten veľký zákon nakoniec aj sa možno dal dodržať. Vymyslíme spôsob, akým naskorujeme dosť a nakoniec nás Pán Boh príjme. Ale potom to rozbalil Ježiš. 6 ilustrácií toho, ako plitké pochopenie zákona vedie v povrchný boj s hriechom. A zhrňuje to v tom poslednom verši. Verš 48. Vy buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Takže, priateľu, ak nebudeš zabíjať hriech, hriech zabije teba. A potom je tam 6
šesťkrát o tom boji s hriechom. A rýchlo tým prejdeme. Ten prvý boj, bojuj urgentne proti hnevu. Spomenieš si cestou na bohoslužby, že si s niekým pohnevaný? Choď i hneď za ním. Urgencia, to je priorita. Máš s ním, máš niekým nejaký spor? Máš niekým nejaký spor? Rýchlo to vyrieš. Kedy? I hneď. Bojuj urgentne proti hnevu. Bojuj radikálne proti žiadostivosti. Vylúp oko, odsekni ruku. Boli aj takí, čo to vzali doslovne, ale vôbec im to nepomohlo. No, náš problém skôr je, že ten boj s tým našim telom a žiadostivosťou bereme skôr tak lážu plážu. Hriech nenávidieť, rozdrviť. Možno potrebuješ vymeniť smartfón za ten tlačítkový. Možno potrebuješ odhlásiť internet. Možno potrebuješ vyhodiť počítač. Ja neviem. Bojuj radikálne so žiadostivosťou. Bojuj nie ľahko vážne proti rozvodu. Mojšov zákon umožňoval rozvod, ale tie dôvody sa rozširovali, rozširovali, až nakoniec mohol muž prepustiť manželku, lebo prihoreli vajíčka ráno, alebo proste, a mohol je napísať prepušťací list a ahoj. Nič také. To je plitká poslušnosť zákon. Bojuj priamočiare proti lži. Verš 37. Vaša reč nech je áno, áno, nie, nie. Čo je navyše, pochádza od zlého. Čiže na čo prisahať na to, alebo stále hovor pravdu, a bude jasné, že si pravdu hovorí. Choď priamo čiaru. Nie, nie, nemôž. Žiadne polopravdy. Áno, áno, nie, nie. Čo je navyše, diabol. Bojuj sebe obetovaním proti zlu. 39. Neprotivte sa zlému človeku. Naopak. Potom 4 také príklady. O tom, že či si pripravený vzdať sa toho, na čo máš právo. Okupant Ríman ťa mohol podľa práva prinútiť zobrať mu batožinu na míľu. Zneužil ťa. Ty mu ju zoberieš na dve. To čo? Alebo nemôžeš byť škrob, proste, ktorého zaujíma, že len kedy mu vrátiš to, čo si si požičal. Bojuj sebe obetovaním proti zlu. Bojuj láskou proti prenasledovaniu. Počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Nikde v starom zákone nie je napísané, že nenávidieť budeš svojho nepriateľa. Nikde. To oni si do toho pridali. Aby sa to dalo vôbec posluchnúť, ten zákon, lebo inak by to nešlo. Nikde to nie je napísané. A tá logika tej odpovede je jednoduchá. Váš Otec v nebesiach miluje svojich nepriateľov? A tých, čo ho prenasledujú, miluje. Takže, aký otec, taký syn, miluje svojich nepriateľov. Je ich 6, do najbližšej nedele, je tu ďalších 6 dní, možno, že každý deň. Nad jedným naozaj uvažuj, medituj nad tým. A ak si tieto Ježišove príkazy prečítaš, aspoň trošku sa zastaví, že vlastne kto je potom spravodlivý a čo je to bojovať s hriechom? Možno to prvé, čo ťa napadne a mňa napadne, je mávnuť proste nad tým a pokračovať ďalej, radšej. Lebo takto sa nedá žiť. Ty si zasnívaný idealista. Toto je dých vyražajúci opis cirkvi. Presne ako bol dých vyražajúci pohľad na jednotu bratrskú. Takto bojuješ ty so svojím hriechom.
alebo si ako tí zákonníci, ktorí si vytvorili štandard a podľa neho sú v pohode. Akože, jasné, musíme sa snažiť, ale v podstate to dávame, dá sa to. Keď sa posnažíme naozaj, tak to dáme. Látku nastavili tak, aby ju dokázali preskočiť. Ježiš tu však nie je ako učiteľka škole, ktorá hovorí, že žiaci, musíte sa zlepšiť. Viac. A Ježiš tu nie je ani mama, ktorá hovorí, deti, buďte dobré. Ježiš autoritatívne to celé zhrnie a zakončí. Vy buďte dokonalí, ako je váš nebeský Otec dokonalý. Kristus zákon naplnil, aby si ty bojoval naplno. Dal ti tvojho ducha svoju moc. Prečo ti ho dal? Aby si zomrel sám sebe a zomieral sám sebe. Dal ti svoju moc, aby si slúžil druhým okolo teba. Kristus za teba zomrel, aby si ty zomieral za svojich nepriateľov. Svet okolo nás nepotrebuje viac predávačov kresťanstva. Svet okolo nás potrebuje viac krásnych vzoriek. Možno chvíľku ticha. Ďakovať tomu, ktorý zákon naplnil. Ale zároveň tento text hovorí, že ten zákon je tu, aby si bojoval teraz naplno. Nie a preto, aby si získal Krista. On si ťa získal, si jeho. Ty mu patríš. Nič nezískáš tým, že budeš lepší. Ale keďže si Kristov, všetko daj do boja s hriechom. Bojuj s hriechom, lebo hriech bojuje s tebou. Tak sa modlíme. A chvíľku ticha nad tým, možno, že to skúsme mu vyznať, v čom z týchto hriechov ja vôbec nebojujem. Ďakujme jemu za to, že on je tým naplnením zákona. Že on je tým, k čomu všetko k nemu ukazovalo. On je cieľom. Chvíľke ticha, ja to potom zakončím modlitbou.